Раз-два! Ježiš Maria, však musím zavázať šnúrky a vymeniť nohavičky, ale dobre, už som tu. No, čaute. Výborné. Vôbec nemám prejdenú so zvukárom hudbu, ale vôbec ma nezaujíma až teraz, lebo mňa zaujíma, kto vyhrá túto šiltovku. Takže vítajte v Johnnyho svete. Ja si vás takto kúpim. Kto by ju chcel? Takú šiltovku. Ježiš, toľko veľa. To je nová súťaž na pol roka toto. Už vidím, že je súťaž nová na pol roka. Ale nevadí, no. Možno vybereme dvoch ľudí, ale predtým ste ma strašne naladili a ja by som si rád zatancoval. Môžem? Dobre, pôjdem. Rozprával som o tanečnom feelingu, o pocite, OK? Takže teraz, čo uvidíte, je čistý freestyle. Urobíme súťaž potom o túto super šiltovku, že keď si ju dáš, nemusíš mať žiadne iné oblečenie, lebo je tak dobrá. Dobre, tak, no. Tuto ja ju dám. Dobre. Takže, prepáč, že na chvíľu sa vzdialím, vstúpim do seba a idem si len taký môj svetík, OK? Keď chcete a vás to bude nejako zaujímať, budeme môžete tlieskať. Dobre. OK, adresa?
Výborne, dobre ste ho to naučili, rodičia. Ale nesmie sa stratiť, lebo sa nedostane vôbec domov. No, to je ten paradox. Takže, kto by chcel túto žiltovku? Vidíš, koľko ľudí chce túto žiltovku, tak sa musíte snažiť. Lebo Johnny má iba jednu a vyhrá ten najlepší, alebo najzábavnejší. Nejde teraz o žiadny tanečný štýl, o nejaké kroky, techniku. Ide o niečo. Ako sa voláš? Simonko. Simonko, odkiaľ si? Kačiče. Kačiče? To je tu niekde. A ja mám rád kačice. Dobre. Páči sa ti za to šiltovka? Vymeníš za okuliare? Či? Vy ste hodili električku, no uvidíme. Simonko, či ako? Simonko. Dobre, tak tu máme troch tanečníkov. Dobre. Takže, decka, ja od vás budem chcieť teraz. Od vás budem chcieť tancovať tieto originálne super štýly, hej, podľa seba. Ako nám pán zvukár pustí hudbu, my budeme tancovať. Každý pôjde, teraz urobím taký beto, každý bude mať svoje solo, cca minúta. Takže keď niekto tancuje, my netancujeme, hej. Môžem vám poradiť napríklad nejaký krok, ktorý sa volá mravec v nohaviciach, pozri. Mravec v nohaviciach, povedzme, hej. Takýto krok môžete robiť. Môžete robiť cestára, zbíjačku. Rôzne kroky. Môžete robiť Michaela Jacksona. Môžete robiť krok. To je najobľúbenejší krok. Volá sa, že mám pocit, že niekto je za mnou. No, takže takéto rôzne kroky. A teraz nebudeme porotiť s porodcami, ktorí ste mohli dneska zažiť, budeme porotiť tak, že vy budete porota. Takže kto bude mať najväčší hype, potlesk, kto vás najviac zabaví, tomu dáte svoj pokrik, potlesk a ten vyhráva túto super šiltovku Batmanovskú. Dobre, kto pôjde prvý? Kto má odvahu? Je to krutý boj. Je to ako box MMA. Kto ide? Kto ukáže prvý? Budete mať viac bodov, kto bude odvážnejší teraz. Nikto nechce ísť prvý. Kam ideš? Ideš prvý? Tancovať? Dobre. Simonko, dobre, pán zvukár zapne teraz hudbu a strašne naložíš, strašne. Dobre, super. A ideš. Kávička, výborné, dobre, díky za inšpiráciu, bro. Dobre, kto ide druhý?
Bodi, bodi, odmaha, odmaha. Dobre, nech sa páči. A len sa nevyzve celý, prosím ťa. Len sa nevyzve celý. Toto? Šťuky na nohách si zabil, poďme, ideme na to. Tomu sa hovorí, už mám zarobené. Choreografia, ktorá sa volá Už mám zarobené. Dobre, máme tu ďalšiu súťažiacu, ktorá reprezentuje ženy. Sú tu nejaké ženy? A? Máš tu plný zástup. Janko, už dneska žena, dneska. Dobre, poď tu to. Šarlotka, dobre si pamätám? Šarlotka? Takže, Šarlotka, ukáž, čo je v tebe. Čo to máš vo vačku? Čo to je? Čo to máš vo vačku? Čo to je? Zuby, babkine zuby, dobre, super, okej, okay, dobre, tak ideme na to. Hudba! Začiatku to odpálil a volal sa, že milujem Ježiša. Super, sa mi to páči, akože fakt je decka. Samozrejme, prvotná spoločnosť sú rodičia. Vieme, kam hodia rodičia teraz. Dobre, super, poďte sem dopredu, ukážte svoje krásne tváre. Ešte neboj sa, buď hviezda. Ukáž sa dobre, stop. No. A teraz mám takú špeciálnu otázku, ktorá znie. Čo si myslíš, alebo prečo si myslíš, že by si mala vyhrať? Prečo si to myslíš, že by si mala vyhrať túto šiltovku? Bráško, nekazej to. Tvoje problémy nás nezaujímajú. Dobre, ešte raz, takže Šarlotka. Nie, ježiš, to je skromná, to je pokora. Už to máš nápadníka. Dobre, vidíš, máš prvého fanúšika. Dobre, super. Ale je to pravda, lebo je najlepšia. To sa mi páči zas. Pokrikujme sa tak, hej? Aj na ulici. Nie, že hej, ty! Ale hej, najlepší! Dobre, prečo si myslíš, že môžeš vyhrať túto šiltovku? Lebo je pekná. Pekná ako ty, že? Presne, sme krásni, sme pekní, najlepší, hustý. Dobre, prečo si myslíš, že by si mal dostať túto šiltovku? No, pretože je pekná a si najlepší. Áno, niečo o sebe, no. No, že si ju nosím.
že som mu nosil, že? Spotená. Lebo je spotená. Chcel povedať. Dobre. Dobre, milá vážna, urobme dva kroky späť. Jeden, dva. Dobre. Každý má iné, inak tie kroky v živote, že? Dobre, tak čo si vy myslíte, sa dozvieme teraz, lebo fakt je iba jedna tá šeltovka. Možno tam máme ešte nejaké ceny. Máme tam nejaké ceny? Extra pagáčik. Pohľa tej pagáčiky. To bola robota, sme kritizovali. Dal by si si pagáčik? Hej. Máme tam niečo ponúknuť, tancovali tanečici, máme tam nejaký pagáčik? Tak, nech sa zastavia. Čo s ním chce robiť zadu? Dobre. No. Takže. Dobo prvý. Ako sa vám páčil tanečník číslo? Vyzývam vás, takže vyberte si iba jedného favorita. Ako sa vám páčil tanečník číslo 1? No. Nebolo to zlé, nebolo to zlé. Dobre. Díky. Ja som sa naučila matematike jednotku. Dobre, ja som tu. Ako sa vám páčil tanečník číslo 2? Vy ste veľká rodina, že? Vy ste veľká rodina. Celá rodina prišla. Dobre, díky moc. A ako sa vám páčil tanečník, alebo páčila tanečníka číslo 3? Už sú tam rozdiely, to neznamená, že sme holší od tých druhých, ale keďže sa takto hráme a my si aj prajeme, že aby túto šiltovku niekto dostal, že prajeme. Prajeme všetkým, ale teraz ju dostane ten, kto má najväčší potlesk. Takže ešte raz, tanečník číslo 1. Fanúčiť. Som chcel povedať nápadníka. Dobre, chceš niečo odkázať svojmu publiku, svojim fanúšikom? Som rád, že som to vyhral. Chcem si odkázať niečo v sebe, ale nevadí. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že som mohol s vami zatancovať Soličko, toto je moja nová skupina. Boli úžasné, zatieskáme všetkým. Môžeme ísť na výsledky, aby sme zistili, kto je super tanečník. Takže, detská, poďte sem dozadu, dáme si bagáčik.